Na rade sú krátke správy v slovenskom jazyku. Vitajte. Dnes ráno bolo otvorené nové obchodné centrum Galéria Belehrad v rámci komplexu Belehrad na vode a na otváraní bol prítomný aj prezident Srbska Aleksandar Vučić. Pri tej príležitosti vyhlásil, že Belehrad bol hlavným sídlom bývalej Juhoslávie a dnes sa stáva významným centrom Balkánu. Poďakoval partnerom, ktorí Srbsku pomohli vybudovať najkrajšie a najmodernejšie nákupné stredisko v regióne. Galéria Belehrad sa rozkladá na celkovej rozlohe 300 000 m2, má 93 000 m2 obchodných priestorov a 3600 miest na parkovanie. Zamestnanie si tu nájde okolo 5000 ľudí, ktorých práca značne posilní ekonomiku v celom štáte. Doterajší minister bez kresla Milan Krkobabič bude mať v novej vláde na starosti úsek starostlivosti o vidiek. Konkrétny plán práce predostrie čoskoro, ale už teraz ohlásil bezplatné prenajímanie nevyužitej štátnej pôdy mladým poľnohospodárom. Miestnym samosprávam by mali poskytnúť pomoc pri kúpe opustených domov, ktorých je v tejto chvíli okolo 150 000, a založia sa aj tzv. Záručné fondy pre výrobcov základných poľnohospodárskych výrobkov. Krkobabič prisľúbil aj sprístupnenie internetu všetkým vidiečanom. Tiež vodovod a kanalizáciu, ako aj zdravotnú starostlivosť, možnosť športového využitia a kultúrny a spoločenský život na úrovni. Poslanci novej pokrajinskej vlády dnes mali prvú pracovnú schôdzu. Predseda vlády Igor Mirovič vyjadril očakávanie, že všetci členovia tohto orgánu budú aktívni vo svojich rezortoch, aby sa maximálne realizovali programové ciele. Tiež prízvukoval, že už nasledujúci týždeň odštartuje príprava pokrajinského rozpočtu na rok 2021 a s cieľom zabezpečenia účinnej práce založili aj jednotlivé výbory. Výbor pre ekonomické otázky a rozpočet, výbor pre verejné služby, výbor pre predpisy a správu, komisiu pre kádrové a administratívne otázky a komisiu pre obranu a bezpečnosť. Krátka informácia o najnovších údajoch ohľadom koronavírusu. Za posledný deň bolo v Srbsku testovaných 11 004 ľudí, z nich 1545 bolo pozitívnych. S touto diagnózou je k dnešnému dňu hospitalizovaných 1048 pacientov, na umelú pľúcnu ventiláciu je napojených 47 z nich a bohužiaľ za posledný deň 5 zomreli. V Kulpíne sa zajtra uskutočnia slávnostné služby Božie pri príležitosti inštalácie biskupa Slovenskej evanjelickej AV cirkvi v Srbsku, magistra Jaroslava Javorníka, a bude to presne v deň reformácie. Okrem služieb je pripravený aj hudobný program, ktorý má na starosti doktor Juraj Súdi z Oselenče. Pesničky spoločne zaspievajú spevácky zbor Zvony z Oselenče a domáci spevokol cirkevného zboru Kulpín za sprievodu selenčského orchestríka. Dve pozvánky na kultúrne podujatia. Dávame vám do pozornosti koncert komorného orchestra Gudači Svetok Ďorďa, ktorý sa uskutoční 1. novembra o 20. hodine v divadelnej sále v Starej Pazove. Ako veľký komorný súbor pôsobia od roku 1992 a na začiatku vznikol na iniciatívu mladých študentov Hudobnej akadémie v Belehrade, najmä vďaka myšlienke huslistu a dirigenta profesora Petra Ivanoviča. Dnes je to profesionálny súbor, ktorý koncertoval po celom svete. V Starej Pazove sa v nedeľu predstavia pred našim publikom poprvýkrát. Ste srdečne pozvaní, vstup je voľný. Druhá pozvánka je na pondelok 2. novembra o 19. hodine. V galérii Mirabrdka bude sa otvárať výstava Korene 6. Ide o výstavu prác malého formátu umelcov Slovákov, ktorí žijú v Srbsku. Vstup na výstavu, ktorá potrvá celý mesiac, je taktiež voľný. V 15. kole futbalovej srbskej ligy skupina Vojvodina v sobotu Dunaj hrá v Zrenjanine proti mužstvu Radničky a o Mladinac v banátskom Veľkom sele hrá s Kozármi. V nedeľu v Starej Pazove Jednota privíta družstvo Bačka 1901 zo Subotice. V 13. kole Vojvodinskej ligy skupina Juh v Belegiši sa odohrá malé obecné derby medzi Podunávcom a Jadranom z Golubiniec. Radničky bude hosťovať u Jednoty na Nočajskom Salaši a Srema z Verdevíku bude hrať so Slogou. V
sobotu po celý deň oblačno bez slnka a meteorológovia predpovedajú aj možný dážď. Teploty okolo 12-13 stupňov a vietor počas dňa zafúka zo severozápadu a k večeru sa obráti zafúka zo severu a severovýchodu. Nedeľa krajšia aj so slnečnými intervalmi, hodnoty na teplomery od 11 do 16 stupňov a vietor zo severovýchodu. Na záver nahliadneme do vojvodinského meninového kalendára. Dnes majú dôvod na oslavu Petronela a Simona, zajtra Aurélia a v nedeľu 1. novembra je deň Všesvätých a meniny má Diana. Spravodajský blok končí, pekný zvyšok dňa.